Viete si predstaviť, ako mamička z Dúbravky 20 kilometrov cez celé mesto vezie rikšou svoje dve deti vo februári cyklopruhmi až do Ružinova? Veď to je úplná hlúposť. A tá zvrhlosť tejto vlády spočíva v tom, že oni tie peniaze nechávajú týmto oligarchom, a to ešte sme nehovorili o hazarde, Presne. Tým peniaze nechávajú, ale tvária sa, že proste bohužiaľ nie sú peniaze, musíme tých 500 miliónov zobrať ročne od rodín. A toto je na nich perverzné a to mi najviac vadí. V prvom volebnom období, keď som bol poslancom v roku 2012-2016, tak Ľuboš Blaha povedal v rozprave, že on sa teší na deň, keď zmiznú z politiky takí vašečkovia, a že budú môcť konečne prijať registrované partnerstvá a že budú moderná sociálno-demokratická strana, aké sú v Európe. Takže z tohto mi je naozaj nevoľno, nemám to rád. Na úvod varovanie. Ak milujete Smer alebo Progresívne Slovensko, sledovanie tohto podcastu vás môže silne emocionálne rozrušiť. Ale ak sa vám nepáči, čo Smer a progresívci robia, potom ste tu správne. Sme konzervatívci. Ríšo, prečo nemáš rád Smer? No, ja všeobecne tak politicky nemám rád socialistov, lebo tí len berú ľuďom peniaze a potom s nimi zle šafária, to je z histórie známe. Narodil som sa za socializmu, takže socialistov nemám rád. Ale prečo nemám rád Smer? Lebo oni v skutočnosti nie sú žiadni socialisti, ani sociálni demokrati. V tomto ich pokladám za klamárov. Oni proste sú to, čo im momentálne pomôže udržať sa pri moci. Čiže takí populisti, ktorí samozrejme hrajú na tú sociálnu strunu, ale vlastne slúžia svojim oligarchom nie žiadnemu presvedčeniu, nie žiadnej ideológii, ani ľuďom teda to už vôbec nie, ale vlastne iba sebe, aby sa udržali pri moci, lebo mám pocit, že napríklad takého Roberta Fica to proste baví a on chce byť dôležitý, tak to ide len, že je to zle pre Slovensko. Preto nemám Smer rád. Dobre, a vedel by si povedať niekoho, kto je pre teba takým stelesnením, takým akože typickým exemplárom toho, čo na Smere nemáš rád? No pre mňa je to už dlhé roky Ľuboš Blaha. Ja som ho zažil od roku 2012 v parlamente a tam som videl, aké on robí kotrmelce v mene toho, aby mal sledovanosť na sociálnych sieťach, aby jeho videjka boli videné. V prvom volebnom období, keď som bol poslancom v roku 2012-2016, tak Ľuboš Blaha povedal v rozprave, že on sa teší na deň, keď zmiznú z politiky takí vašečkovia, a že budú môcť konečne prijať registrované partnerstvá a že budú moderná sociálno-demokratická strana, aké sú v Európe. Dneska Ľuboš Blaha je veľký bojovník, veľký konzervatívec, aj celý Smer sa tvári ako konzervatívny, lebo im to momentálne prináša body. Takže z tohto mi je naozaj nevoľno, nemám to rád. No a čo ty, Milan? Ty máš rád Smer, nemáš prečo? Ja ich nemám rád, pretože sú to absolútni podvodníci. To znamená, napríklad pred poslednými voľbami sľubovali slovenským rodinám s deťmi, že áno, budeme musieť robiť aj niektoré nepopulárne opatrenia, ale vás sa to absolútne nedotkne. Figu borovú. Urobili si z rodín s deťmi najväčší terč, do ktorého sa triafajú už 2,5 roka. Rovnako sú podvodníci v tom, že sa vždy tvárili ako takí bojovníci za ochranu, teda teraz sa tvária konzervatívnych hodnôt a pritom v Europarlamente ich europoslanci ako jeden muž plus Monika Beňová hlasovali za úplne najhoršie progresívne zverstvá, ktoré tým Europarlamentom prechádzali. Tak to ma fakt akože veľmi irituje. Ďalšia vec, vládnu tu 15 rokov, vládnu tu už skoro 20 rokov a úplne zhumplovali slovenskú ekonomiku. Prevzali ekonomiku, kde sme boli proste ekonomický tiger Európy a dnes sa prepadávame na úplné dno spomedzi všetkých európskych krajín. A najviac to pociťujú rodiny s deťmi. Sľubovali, že aký tu bude poriadok namiesto toho chaosu, ktorý bol za vlád Igora Matoviča a Eduarda Hegera, a je tu ešte väčší bordel. A hádajú sa ako psi v priamom prenose v médiách, urážajú sa Danko s Pelegrínim, s Ficom a navzájom. Je to oveľa horšie. A sľubovali, že budú kompetentne vládnuť. No figu borovú, sú to úplní diletanti, ešte aj tu je novely trestného zákona a poriadku, ktorými chceli pomôcť vlastným stíhaným ľuďom. Nedokázali urobiť poriadne na prvýkrát, ale robia to na 10 krát. Proste číra katastrofa. Ale to, čo ma úplne najviac irituje, sú tie rodiny s deťmi. Oni ročne berú rodinám s deťmi 500 miliónov eur na daňovom bonuse. Čiže napríklad, ak má niekto dve deti do 15 rokov, tak príde do roku 2027 kvôli Fico vláde o 2880 eur.
ktoré tej rodine chýbajú. No a preto vlastne aj my sme tento týždeň predstavili zákon o rodinašekoch, ktorý je založený na tom, že všetky peniaze, ktoré Ficová vláda rodine na Slovensku zobrala, dostanú naspäť aj s úrokmi. Tá rodina s 2 deťmi, Ficová vláda im zobrala 2880 a dostanú naspäť 3000 eur. A kto to zaplatí? No tí, ktorých má Ficová vláda na prvom mieste. Na poslednom mieste má rodinu, na prvom mieste má spriaznených oligarchov. My to máme naopak, lebo tak by to malo byť. A kto sú tí spriaznení oligarchovia? Slovenské elektrárne EPH a Daniel Křetinský, ktorí dosiahli v minulom roku zisk v slovenských elektrárniach cca 1,3 miliardy eur. Ak by sme mimochodom tie zisky Daniela Křetinského zo Slovenska takto stúpajú počas tejto Ficovej vlády. Ak Česi zdaňujú ČES, čo je obdoba slovenských elektrární, daňou z mimoriadneho zisku výške 60%. Vieš, aká je daň z mimoriadneho zisku slovenských elektrární? Nula. Ak by sme to zdanili, buďme granti. Čiže len obyčajná daň, žiadna... Len obyčajná daň, žiadna daň z mimoriadnych ziskov. Ak by sme zdanili, buďme garanti, nie 60% ako v Česku, ale 50%, tak dostaneme ročne 500 miliónov eur, čo je presne toľko, koľko potrebujeme na rodinašeky, aby sme to celé vrátili rodinám. A to nie je všetko. Ešte tu máme samozrejme zbrojárske firmy. Vývoz zbrojárskej techniky bude za minulý rok zo Slovenska 2,5 až 3 miliardy eur. A jedným podpisom ministra obrany Kaliňáka sa dá podmieniť vývozná licencia vývozným clom vo výške 20%. A dostaneme z toho koľko? 500 až 600 miliónov. Opäť máme obfinancované celé rodinašeky. A tá zvrhlosť tejto vlády spočíva v tom, že oni tie peniaze nechávajú týmto oligarchom, a to ešte sme nehovorili o hazarde, Presne. tým peniaze nechávajú, ale tvária sa, že proste bohužiaľ nie sú peniaze, musíme tých 500 miliónov zobrať ročne od rodín. A toto je na nich perverzné a to mi najviac vadí. Ja ešte dodám k tomu, že keď som bol poslancom od 2012 roku, tak vtedy Smer vládol sám. Mali 83 poslancov. Nemohli sa na nikoho vyhovárať. Mohli urobiť zázraky na Slovensku. Dokonca ekonomická situácia v okolí v Európe aj vo svete bola dobrá. Neurobili nič. Teraz budú tvrdiť, že koaliční partneri a neviem čo a Nemecko a tak ďalej. Jednoducho oni naozaj to nevedia a keby aj vedeli, nechcú to. A mňa naozaj toto najviac desí, čo si povedal ty, že pre nich sú rodiny s deťmi na poslednom mieste, ale rodiny s deťmi sú pri tom budúcnosť Slovenska. Ale ešte sa ťa opýtam, že teda keď máš tak rád tých smerákov, tak kto je tvoj obľúbený politik u smerákov? Ja to mám úplne rovnaké ako ty. Pre mňa je najperfidnejší politik, najväčší pokrytec a podvodník Ľuboš Bláha. Poviem to len na poslednom príklade. V deň, keď Fico podpísal tú dohodu energetickú so Spojenými štátmi americkými a stretol sa na Floride s Donaldom Trumpom a prezentoval to ako veľký úspech svojej politiky, tak Ľuboš Bláha organizoval pred americkou ambasádou demonštráciu proti americkému imperializmu a brojil tam spolu s ostatnými proti špinavej americkej politike. Tak toto ja považujem za úplný vrchol. To mi pripomína, ako stará Kelíšová vo filme Slunce, seno, erotika povedala, to je hnus velebnosti, idu blade. Takže toľko k smerákom. Poďme sa trošku baviť o progresívcoch. Dobre. Čo tebe na progresívcoch najviac vadí? Ja najprv začnem s tým, že ja som si tak sám súkromne pre seba zadefinoval, že ideológia je presvedčenie bez lásky k pravde. A že mne, alebo bez lásky k realite, alebo bez rešpektovania reality, čo je vlastne pravda, skutočnosť. A že mne sa zdá, že progresívci sú presne takíto ideológovia, ktorí ignorujú realitu. A ja som sa narodil teda v Československej socialistickej republike a zažil som ešte celkom dosť rokov svojho života komunistov. A oni boli veľmi podobní. Oni mali proste svoj marxizmus, leninizmus, vedecký ateizmus a to presadzovali. Napriek tomu, že ekonomická realita bola niekde úplne inde, samozrejme, vrchol to bol v Sovietskom zväze, ale na všetky tie naše socialistické štáty sa to prenášalo a oni to s ľahkosťou ignorovali, ale hovorili si, stále sa držali svoje ideológie, vedúcej úlohy strany, no a vieme, kam to dobačovali, že vlastne oni to už aj museli tí komunisti azda položiť, lebo už by sa to bolo rozsypalo ekonomicky a napriek tomu, že na
po skončení druhej svetovej vojny Československo na tom bolo lepšie ako Rakúsko, tak dneska s takou určitou závisťou hľadíme na Rakúsko, ktoré už v 89. roku bolo dávno pred nami. A to sú výsledky teda komunistov, ktorí vo svojej ideológii ignorovali realitu, ignorovali skutočnosť, ignorovali pravdu. A toto ja vidím ako, že progresívci sú vlastne komunisti v ružovom. Že to je ten istý princíp, tá istá ideológia. Proste budeme hovoriť nejaké vznešené ideály. Aj komunisti, oni chceli lepší život robotníckej triedy. No ale robotníkovi v Československu bolo oveľa horšie ako robotníkovi v kapitalistickom Rakúsku alebo Nemecku. Že to je na tom zle, že oni môžu mať pekné vznešené ideály, môžu hovoriť o ochrane životného prostredia, o právach ľudských a tak ďalej. Ale v skutočnosti v tých ich vedených, v nimi vedených štátoch alebo v situáciách, tak sa tí ľudia majú horšie a nemyslím len ekonomicky, celkovo spoločnosť upadá, takže mne toto prekáže, taká slepota, taká ideologická slepota a samozrejme nesúhlasím s nimi ani obsahovo, to znamená, že to, čo oni presadzujú a tvrdia, že je dobro, je podľa mňa dobro pre niektorých, ale nie je to spoločné dobro pre celú spoločnosť. Ja verím tým konzervatívnym tradíciám, konzervatívnym hodnotám, overeným princípom, ktoré sa ukázali, že fungujú proste. Rodina, práca, poriadok, solidarita a tak ďalej, mohli by sme o tom hovoriť. Takže preto ja progresívcov proste nemám politicky rád. Mne sa zdá veľmi vtipné, ako nás obviňujú, že chceme vrátiť Slovensko alebo Európu do stredoveku. Ja mám na to také prirovnanie, že to, že koleso vymysleli pred 5000 rokmi, tak to ešte neznamená, že dneska musíme vymieňať tie kolesa na autách za 6 uholníky, iba preto, že jednoducho sa to prežilo. Ja sa držím toho, že čo funguje, to nemáme meniť. A to je pre nás napríklad aj rodina, ktorá je pre nás na prvom mieste. No lenže bohužiaľ s tými 6 uholníkmi, ktoré je zjavné, že nefungujú pri autách, to oni robia aj s európskou ekonomikou. Mne na progresívcoch vadí to, že oni všade, kde vládnu, privedú ten štát do absolútneho úpadku. 20 rokov vládnu v Európskej únii progresívci, bez ohľadu na to, že v ktorých sú politických stranách. Pred 20 rokmi bola Európska únia najväčšou ekonomickou veľmocou na svete. Boli sme najsilnejší ekonomický blok na svete. Spojené štáty boli za nami. Dnes sme o tretinu za Spojenými štátmi americkými. A čo sa stalo? Vtedy sa presadili v roku 2005 tie tzv. Emisné povolenky pre priemysel. A teraz ich tlačia aj do domácnosti, že každý človek má platiť emisné povolenky. A od toho momentu sa európsky priemysel začal prepadať, európska produkcia sa prepadala a my sme jednoducho, ten priemysel zomiera a my sa prepadáme do úplnej ekonomickej bezvýznamnosti. Predbehla nás Čína, Spojené štáty, predbieha nás India a nevieme ten pád zastaviť. Stačí si len spomenúť, to len ako pre zaujímavosť, okolo roku 2000 bola väčšina v rebríčku najväčších bank sveta boli európske. Dnes sa tam ledva jedna nájde aj to britská, ktorá už je mimo Európskej únii. Väčšina automobiliek bola v roku 2000, tých najväčších na svete, boli európske. Dnes nie sú, dnes sú to azijské automobilky. A to, čo si ľudia najviac vedia predstaviť, je, že aké sme vtedy používali mobilné telefóny. Siemensy, Nokia, Alcately, Ericssony, európski výrobcovia. Tie všetky sú už preč, dokonca aj tá Nokia, ktorá bola dlhé roky číslo 1 v mobilných telefónoch, proste skrachovala, prepadla sa. A dneska sú to čisto americké, juhokorejské, prípadne japonské a najmä čínske značky. Čiže progresívci doviedli Európu do absolútneho ekonomického úpadku a toto im najviac vyčítam. A ešte to poviem aj z pohľadu Slovenska. V Bratislave už 8 rokov progresívci vládnu. Konkrétne primátor Valo. Čo sa im podarilo za tých 8 rokov urobiť? Poprvé, developeri stavajú jak besní. Nikdy nevychádzalo mesto tak v ústrety veľkým developerom, ako je to za primátora Vala a za progresívcov. A ešte k tomu drzo hovoria, že rozostávali sme Bratislavu. Naozaj? No tak to je naozaj krásne, že proste ľuďom robíte zlé, ale veľkým developerom otvárate dvere, nech si stavajú, kde chcú. To je v záujme Bratislavčanov. Zadlžujú Bratislavu tak, že Bratislava má druhú najhoršiu kondíciu ekonomickú spomedzi všetkých slovenských miest. Zvýšili na dvojnásobok počet úradníkov, ktorí v Bratislave robia. V Bratislave pravidelne kolabuje doprava.
pretože tá ich dopravná politika je nezmyselná. Ale za to máme cyklopruh na Vajanského nábreží, ktorým nikto nechodí. A toto je niečo, čo keď si predstavím, že by oni zrazu mali riadiť štát a toto všetko to, čo si ty hovoril, od reality odtrhnuté veci, natlačiť do života celého štátu, tak Pán Boh ochraňuje Slovensko a tých, ktorí ešte nemajú s progresívcami konkrétnu skúsenosť vo svojich mestách a krajoch. A preto si myslím, že ten náš program alebo ten náš prístup konzervatívny je správny v tom, že my vychádzame z vecí, ktoré fungujú. A tie veci, ktoré fungujú, nechávame tak, nechytať sa ich a opravme tie veci, ktoré nefungujú. Starí aj mladí komunisti, Smer aj progresívci robia úplný opak. Vrtajú sa do vecí, ktoré fungujú a pokazia ešte aj tie a tie, ktoré nefungujú, opraviť nevedia. To je typický príklad aj v Bratislave tej valovej progresívnej politiky. Toto je to, čo ma najviac na tom irituje, že vidím, aké nebezpečenstvo nielen kvôli tej ich ideológii, ale aké nebezpečenstvo to bude mať pre peňaženky rodín s deťmi na celom Slovensku. A to, čo ma najviac fascinuje, tie ich argumenty. Napríklad, Bratislava je strašne veľká na plochu, ako sa ľudia musia presúvať. A oni teda preferujú tie cyklotrasy. No prečo ich preferujú? No pretože oni nemajú vzťah k deťom. Nemajú veľa detí. Ale máme rodiny, ktoré majú 2 deti, ktoré majú 3 deti. Viete si predstaviť, ako mamička z Dúbravky 20 kilometrov cez celé mesto vezie rikšou svoje 2 deti vo februári cyklopruhmi až do Ružinova? To je úplná hlúposť. Yes. Čiže v tak veľkom meste, ako je Bratislava, proste ľudia musia používať aj autá. A toto sú tie hlúposti a tuponiny, ktorým chceme v tej celoslovenskej politike zabrániť. Hej. Ty si spomínal aj tie emisné povolenky pre domácnosti. My sme voči tomu podnikli aj konkrétny krok, ktorým chceme naznačiť, že to proste nemá to slovenská vláda prijať. No takto, že Ficová vláda tam chystá taký podvod. Oni hovoria, že sú proti tým emisným povolenkám pre domácnosti. Čo to znamená? Že ľudia majú platiť za to, pýtať si povolenie a platiť za to stovky eur ročne, až 1000 eur ročne za to, aby mohli kúriť plynom napríklad. Lebo to vraj škodí životnému prostrediu. Ale ak vyrúbu les pri svojej obci a budú kúriť drevom, to vraj neškodí životnému prostrediu, za to platiť nemusia. Keď budú cestovať autom na spaľovací motor, tak to vraj škodí životnému prostrediu a znovu za to majú platiť povolenky, aby vôbec mohli chodiť autom. Samozrejme, že keď to vymyslia nejakí progresívci v Bruseli alebo v Bratislave, im sa to zdá byť fasa a povedia, že však choďte MHD, alebo si kúpte elektromobil. No ale elektromobily sú oveľa drahšie ako auta na bežný spaľovací motor. A oni nemajú skúsenosť s tým, že na slovenskom vidieku jednoducho rodina potrebuje mať auto a potrebuje, dajme tomu s tými svojimi 2 deťmi alebo so svojím rodičom, ktorý už je starší, ísť do toho okresného mesta aj k lekárovi, alebo ho odviezť do školy, na strednú školu, alebo ho odviezť na nejaký krúžok. A toto oni vôbec neriešia, to sa ich netýka. Tie emisné povolenky najviac poškodia, povedal by som, tú nižšiu strednú triedu pracujúcich ľudí, ktorí ale nie sú bohatí. Pretože im zoberú najviac peňazí. A tá perfidnosť spočíva v tom, tá Ficová, že oni vymysleli, že bude z tých emisných povoleniek Európsky sociálny klimatický fond, z ktorého sa vraj zaplatia tým domácnostiam v Európe tie zvýšené náklady, ktoré s tým majú byť spojené. A to je úplná lož. Z toho sa zaplatí tak 1/5 tých nákladov a zaplatí sa to iba tým úplne najchudobnejším. Čiže veľmi zjednodušene povedané, ľuďom v osadách preplatia tie emisné povolenky. Ale tým, ktorí pracujú obe a potrebujú sa presúvať autom a nemajú na to, aby si kúpili nový elektromobil, im nezaplatia nič. A práve preto, kto s tým nesúhlasí, tak môže podpísať na stránke stopets.sk petíciu proti emisným povolenkám. A dôležité je to aj preto, že Ficová vláda deklaruje, že my sme proti. Ale ja si myslím, že len čakajú, aby dostali pre Slovensko ten klimatický fond, má byť 1,5 miliardy eur a oni len čakajú, aby ho tento rok načerpali, aby to použili pred voľbami na nejaké predvolebné darčeky. Ale ak to raz urobia, že my to príjme, tak potom už nebude cesty späť. Kto vráti 1,5 miliardy naspäť? A finančne si to odnesú
vidiecké, chudobnejšie slovenské rodiny s deťmi. Preto sme proti tomu a preto sa voči tomu bránime. Keď som začínal v parlamente, tak ako keby našimi ideologickými protivníkmi boli liberáli. Ale ja mám vlastne liberálov rád, takých tých pravých liberálov v tom, že oni teda hovoria, že nech sa ľudia slobodne rozhodnú. Áno, oni chcú tú slobodu využiť na niečo iné ako ja, ale páči sa mi to, že nechávajú ľuďom slobodu. Progresívci ľuďom vnúcujú svoje názory, svoje pohľady, bez ohľadu na to, či sú reálne, či sú nereálne. A tým podľa mňa škodia. Ja napríklad v poslednom čase veľa chodím, rád sa aj bicyklujem, mám plug-in hybrid, ale preto, lebo mi to tak vyšlo v rodine, lebo tak bývam na dedine, môžem si doma nabíjať auto a tak ďalej, lebo nám to tak vyšlo, rozhodli sme sa preto slobodne. Ale absolútne odmietam také tie socialistické a progresívne vnúcovanie názorov, či sa to týka aj týchto zelených vecí, ekonomických vecí, alebo aj tých hodnotových vecí, že teraz celá spoločnosť musí niečo akceptovať. Dokonca, že oni, lebo progresívci nie sú liberáli, nie sú skutoční liberáli. Oni jednoducho chcú zakázať ľuďom sa slobodne rozhodovať, slobodne vyjadrovať. Toto nesmiete hovoriť, takýto názor nesmiete mať, to nie je korektné. Toto odmietam a vidím, že sa to už naozaj tá vlna odrazila a títo progresívci s tými svojimi extrémnymi názormi a extrémnym vnúcovaním vyvolávajú opačnú reakciu a potom je nárast extrémizmu. Ja si myslím, že za to priamo môžu progresívci. V tom s tebou súhlasím a nebezpečné je to aj preto, že to odtrhávanie, čím viacej ľudí lámeš k veciam, ktoré sú nezmyselné, tak tým väčšia naštvatosť v tých ľuďoch narastá. A progresívci si to vôbec neuvedomujú. Oni sú väčšinou dobre platení v korporáciách alebo v rôznych NGOčkách a žijú vo väčších mestách. Oni nemajú žiadny problém. Tak oni zaplatia tie emisné povolenky. Trochu ich to zabolí a povedia si, ale však tým zachraňujem planétu. Ale nezachraňujú žiadnu planétu, pretože tým, že umrtvujeme svoj európsky priemysel, tak vlastne CO2 a škodliviny, ktoré vypúšťa Európa, už to kleslo na 6% celosvetových emisí a úplne číslo 1 je Čína, India, Spojené štáty americké, Rusko a ďalšie krajiny, ktoré sa samozrejme smejú z tejto našej klimatickej politiky, pretože my sme si zničili náš priemysel a teraz do Európy prenikajú čínske automobilky s elektromobilmi a s plug-in hybridmi, ktoré proste ničia pracovné miesta v Európe. To je, my si strieľame do vlastnej nohy. Takto absurdne sa už podľa mňa dávno žiadna civilizácia nesprávala. A preto progresívcov naozaj nemám rád, pretože oni škodia normálnym, bežným ľuďom, rodinám s deťmi, ktoré chcú uživiť seba samého a vychovať svoje deti a mať od štátu pokiaľ možno pokoj. Ten ich falošný progresívny svet, to nie je svet pre rodiny s deťmi. Oni s ním nepočítajú vlastne. Oni s ním nepočítajú a pritom bez rodín s deťmi každá spoločnosť vymrie. Tomu sa budeme venovať aj v jednom z našich ďalších podcastov. Ale toto si myslím, že je veľmi škodlivé a ľudia v Bratislave už môžu vidieť, čo by sa dialo, keby títo ľudia chceli vládnuť v celom štáte. To by bola ekonomická katastrofa porovnateľná s tým, čo pácha vláda Roberta Fica. To nie je žiadna alternatíva ekonomická. Mne ešte jedna vec prekáža z mojej skúsenosti v parlamente. Ja dokážem spolupracovať s kolegami na dobrých veciach z akéhokoľvek politického tábora. Tam, kde sedím v parlamente, tak predo mnou obsadzujú rady práve poslanci Progresívneho Slovenska. A mnohých z nich pokladám aj za prínosných a odborníkov na niektoré oblasti. Možno niekedy trocha teoretických, ale OK, vážne sa tým zaoberajú. Ale to, čo mňa tak znepokojuje, že mnohí z nich majú nejaké pohnuté životné osudy, v čom ich chápem a s niektorými z nich aj súcitím teda, ale oni z tých svojich takých, ja to nazvem, že životných traum, robia politickú agendu a snažia sa to vnútiť celej spoločnosti. Ako by to bol štandard, ako by bola norma pre všetkých. Proste Gaussova krivka má nejaké okraje po 5% a vždy sú ľudia, ktorí majú nejakú životnú situáciu, životnú skúsenosť a úplne rovnako treba pamätať aj na nich. Ale robiť z toho nejaký model pre celú spoločnosť je podľa mňa veľmi nezdravé. A navyše, ja vidím u tých kolegov z Progresívneho Slovenska, že mnohí z nich tieto svoje životné stavy, životné situácie, životné traumy veľmi emocionálne prenášajú do svojich návrhov a do svojich politík. Ale to väčšina ľudí netrápi. My sme sa rozprávali o mamičke, ktorá ide z Dubravky s 2 deťmi. Ona nerieši teraz, že 3 pohlavia, alebo že teraz ja neviem, čo musíme riešiť. Však iste, opakujem znova, každý človek si zaslúži pozornosť,
dôstojnosť, úctu, pomôcť mu. To je konzervatívne, to je aj kresťanské, poviem, ale vnúcovať všetkým ľuďom, že to musíte brať ako, že to je štandard, tak to má byť, čo oni povedia, to musíte urobiť. Toto mi na nich prekáža. To znamená, sú niektoré veci, s ktorými by som sa vedel s tými kolegami z progresívneho prostredia alebo z progresívneho Slovenska zhodnúť, ale s mnohými z nich mám problém, pretože oni len riešia svoje životné traumy na to, aby namiesto toho, aby riešili konkrétne problémy reálnych ľudí na Slovensku. Pre mňa je takým prototypom toho otrhnutia od reality napríklad pani Bihariová, ktorá nedávno v televíznej debate vyhlásila, že existujú 3 pohlavia a je to vedecky dokázané. Samozrejme, že to nie je pravda. Je vedecky dokázané, že existujú aj poruchy vo vývine alebo vo vývoji, v pohlavnom vývine alebo vývoji. No ale to nie je žiadne vedecky dokázané 3. pohlavie. A oni tieto svoje presvedčenia vydávajú ako nejaké sveté pravdy, ktoré chcú vnútiť celej spoločnosti bez ohľadu na to, čo si celá spoločnosť myslí. A tomu by sme mali asi v politike zabrániť. Nie kvôli nám, že sa nám to nepáči, ale kvôli tomu, že to otravuje život rodinám. A berie im to prácu a berie im to peniaze. A myslím si, že základnou úlohou politika má byť starať sa o to, aby slovenské rodiny, ktoré sú pilierom spoločnosti, to sú tie rodiny, ktoré vychovávajú deti, mali pokoj, mali bezpečnosť pre výchovu svojich detí a mali pokiaľ možno dobré zamestnanie a podporu štátu, keď to potrebujú. Na záver nášho prvého dielu sa chcem opýtať, zavedieme takú rubriku, že mužské radosti. Bavili sme sa o emisných povolenkách a o automobiloch. To znamená, aké auto je pre teba takéto vysnívané, že keby si mal neobmedzené množstvo peňazí, aké auto by si kúpil alebo akým autom by si chcel jazdiť? Ja veľmi rád cestujem po Európe aj po svete a často je to tak, že s deťmi alebo aj s manželkou, s celou rodinou cestujeme a kempujeme, či už priamo v aute prespíme, alebo teda niekde v nejakom ubytovaní a takto spoznávame svet. Takže pre mňa je takým stelesnením tohto cestovania taký nejaký Volkswagen Multivan alebo California, tuším sa to volá, v takej kempingovej úprave, s ktorým sa dá cestovať. Takže toto auto zatiaľ som ho nikdy nemal, ale možno ho raz budem mať. A ty? Hneď poviem, ale ešte poviem, že určite sa raz v tomto podcaste pobavíme aj o tom, čo ty máš veľmi rád a je to veľmi zaujímavé. To máme spoločný koníček a to je cestovanie a konkrétne cestovanie autom. Dobre. To znamená, že tá sloboda, že zastaviť sa, kde chceš, pozrieť si, čo chceš a ísť potom ďalej. Presne tak. No a s tým súvisí aj moje najobľúbenejšie auto a to je Jeep Wrangler. Pretože to je auto, ktoré poskytuje slobodu. Môžeš ísť v teréne, môžeš ísť po lesnej ceste, polnej ceste, vieš tým jazdiť po meste. Po diaľnici tým vieš ísť 139, nastaviť si tempomat, aby si neporušil, aby ťa žiaden radar nezameral. A v skutočnosti, keď si nastavíš 139, tak v realite je to o trošku menej. To mám veľmi rád na Jeepe Wrangler a to je moje akoby najobľúbenejšie auto. Ale ty si už niekedy aj mal, nie? Ja som ho už mal pred viacerými rokmi, ale stala sa mi taká nepríjemná vec, že išiel som raz po diaľnici, vchádzal som do Bratislavy a zrazu to auto prestalo ísť. Ale podarilo sa mi dojsť do najbližšieho servisu. Tam som to auto nechal a oni týždeň nemohli prísť na to, že čo s tým je. Po týždni mi zavolali, však vy máte zadretý motor. Hovorím, ja nemôžem mať zadretý motor, veď to je ročné auto. Ročné auto. A oni hovoria, no tak bohužiaľ, no tak mali ste si vymeniť olej. Ja hovorím, počkajte, ale veď ja som si menil olej po roku v značkovom servise. No tak potom vám musím povedať, že vám ho nevymenili. No tak toto pre mňa bola taká akože dosť traumatická skúsenosť. Bol som teda riadne naštvatý. Ale stále to platí, verím, že ešte raz si Jeep Wrangler kúpim a ešte si na ňom zajazdím. Super. Ďakujeme vám, že ste nás počúvali, pozerali a tešíme sa na budúce. Ďakujeme.